Aurel Stodola skutočne zanechal nezmazateľnú stopu v histórii svetovej vedy a techniky a my sa dnes budeme môcť presvedčiť, kde všade, v akých oblastiach života jeho dielo, jeho výsledky odbornej a vedeckej práce ovplyvňujú náš život doteraz a dennodenne bez toho, aby sme si to uvedomovali. Teraz dáme slovo pánovi profesorovi Františkovi Urbanovi, ktorý nám priblíži teda podstatu diela a odbornej práce Aurela Stodolu. Takže vážené dámy, vážení páni, som ozaj rád, že rozprávame o Aurelovi Stodolovi a o jeho diele, technickom diele, o tom, čo všetko urobil. Ja som zo strojníckej fakulty, z Ústavu energetických strojov a zariadení, takže vlastne my sa zaoberáme kotlami, turbínami, chladiacimi zariadeniami, čerpadlami, turbínami, vodnými, reguláciou, klimatizáciou. Proste to všetko je vo vienku našom. No a ozaj tá kontinuita u nás na ústave je taká, že vlastne súvisí to s profesorom Stodolom. Profesor Křivánek bol, ako povedal pán inžinier Petráš, bol jeho žiakom, diplomantom. Takže on bol vedúcim katedry v jedno obdobie u nás. No a potom vlastne ďalší mladí kolegovia, profesor Nohel a takto ďalej sa to vlastne šíri. A je trošku smutné to, že vlastne na technike študuje pomerne málo študentov. Vlastne mladí asistenti, keď chcú si založiť rodinu, tak chvíľočku sú na fakulte, potom odídu. Takže vlastne máme veľmi málo mladých učiteľov. V strednom veku je tam tiež ešte menej. No a my pomaly odchádzame do dôchodku a proste musí sa stať zázrak, aby ďalej vlastne to takto na Slovensku pokračovalo. Takže tuto bola reč o knihe profesora Stodolu Párne a spalovacie turbíny. A ozaj je to rozsiahla kniha, okolo 1100 strán to má. A vidíte, my máme to vydanie 5. z roku 1922. A ozaj je to taká základná kniha, v ktorej sa hovorí najskôr o prúdení média v lopatkových kanáloch, potom sú tam stupne turbín, celé turbíny, konštrukcie turbín, párne turbíny, spalovacie turbíny, potom ako predpokladaný vývoj. Naozaj, keď sa má prevádzkovať akékoľvek zariadenie energetické, tak treba poznať veľmi dobré vlastnosti toho pracovného média. Takže tie vlastnosti vody, vodnej páry sú veľmi dôležité, lebo proste to je časté médium v energetických zariadeniach. Takže bolo potrebné to zisťovať a na tom tiež pán profesor Stodola robil a ozaj to bolo nevyhnutné pre projektovanie týchto strojov. No ešte tiež treba povedať ten prelom, že vlastne párne stroje, to bol obrovský pokrok, že je vlastne revolúcia priemyselná, ale turbíny, to je niečo celkom iné. To sú rotačné prúdové stroje, ktoré s podstatne väčšou účinnosťou pracujú a vlastne tie spalovacie turbíny na začiatku mali nízku účinnosť, tak dosť dlho vlastne trvalo, kým sa presadili. Ale ukážeme si, že teraz na každom kroku sa s nimi stretávame. Takže toto je stupeň turbíny a keď tam prúdi para, tak párnej turbíny. Takže vlastne sú tam rozvádzacie lopatky, čiže tie sú pevné, sú spojené ako s tým rámom tej turbíny. A potom vlastne rotor, ktorý otáčky rotorov tých energetických turbín sú 1500 za minútu, škodovácké 3000 za minútu. Takže vlastne takto para prúdi. Najskôr sa usmerní v tých statorových lopatkách a potom vlastne v rotore.
Takže tu je tiež naznačený tak ako schematicky ten stupeň turbíny, čiže toto je stator, statorové lopatky, rotor. Takže v priečnom reze to vyzerá tak, že túto para vstupuje, vidíte, že tlesá tlak, čiže a zmenšuje sa prietočný prierez, takže sa zvyšuje rýchlosť prúdenia. No a potom ten usmernený prúd pary pretiká lopatkovou mrežou rotora. Takže vlastne zase sa tá rýchlosť pomaly mení a vlastne tá kinetická energia sa potom premieňa na krútiaci moment a proste takto sa to využíva. Ešte tiež je potrebné povedať, že vlastne tým, že na tej strane pred statorom a za statorom je tlaková diferencia, tak vlastne treba ako utesniť ten rotujúci riadiel oproti tej pevnej skrini. Takže vlastne tam sú dôležité tieto ten labyrint, ako labyrintové upchávky. Takže tu je naznačené vlastne ako prúdi para, čiže v statorovej mreži vlastne takto ako vstupuje do tej mreže, urýchluje sa, tu je tá výstupná rýchlosť, a vstupuje potom do rotujúceho teda rotora, do tých rotorových lopatiek. Takže vlastne túto absolútnu rýchlosť treba vektorovo rozložiť na relatívnu rýchlosť a obvodovú rýchlosť. Takže to je tá relatívna rýchlosť, ako tu prúdi tými lopatkami, a potom obvodová rýchlosť, tak to je vlastne tá rýchlosť celková. No a potom sa dá vypočítať sila axiálna, ktorá vlastne pôsobí na tento rotor. Či vlastne tú axiálnu silu treba zachytiť v ložiskách. No a táto radiálna sila, vlastne ona vlastne točí, vytvára moment, že na tých lopatkách točí sa, čiže je tam krútiaci moment a potom vlastne toto máme výkon prenášaný lopatkami toho rotora. Čiže je to tá sila a potom aj výkon je závislý od prietoku pary, koľko pary preteká tou mrežou, tým kanálom, a rozdielu tých rýchlostí ako obvodových zložiek absolútnych rýchlostí. Čiže to sú také základy, ktoré veľmi podrobne sú opísané v tejto knihe a ozaj doteraz to študenti musia vedieť, lebo proste bez toho to nejde. No a lopatky, rotorové lopatky tých veľkých turbín vlastne sú uložené na veľkom priemere prietočnom a sú dlhé. Tak napríklad lopatky škodovácké na tých turbínach prevádzkovaných v jaslovských bohuniciach tak majú výšku 840 mm. No a pretože vlastne mení sa prierez a priemer tej lopatky, tak vlastne ten profil je takto ako naklonený. Takže takto sa skrúcajú tieto lopatky. Kvôli tomu, aby tá účinnosť bola dostatočná. No a toto je vlastne diagram, takýto tam profesor Stodola zostavil. Entalpia, to je vlastne pracovná schopnosť toho média. A toto je entropia, to je vlastne mierou nevratnosti tých procesov. Takže vlastne toto je, tuto sú ako izobary, takže takýto tlak je tam a izotermy na vstupe do tej lopatky. Ak by prúdenie bolo ideálne, tak vlastne bolo by bez strát, izoentropické, ale pretože dochádza tam k rôznym stratám, tak vlastne ten skutočný stav na výstupe z tej rotorovej lopatky je takýto. Takže tu vidíme ako tú mieru nevratnosti v tom stupni. No a tiež významný príspevok profesora Stodolu bol ten, že vlastne bolo potrebné dimenzovať tieto upchávky. Takže vlastne malo to byť tak, aby ozaj čo najmenej pary pretekalo mimo korotor a aby vlastne to tesnenie bolo požadované. Takže odvodil také vzorčeky za
proste rôznych predpokladov, tak toto doteraz vlastne sa rešpektuje a tak toto všetko je. No a všetky tie vlastne, všetko, čo tam publikoval v tej svojej knihe, tak ozaj bolo podložené experimentami. Čiže mal výborné laboratórium a tam to všetko skúšal. Predtým ešte treba hovoriť, že ozaj nielen konštruovať, prevádzkovať, treba bezpečne tieto zariadenia, turbíny. No a regulácia je veľmi dôležitá, takže tie sa týmto zaoberal a stále vlastne sa tým ako treba zaoberať a optimalizovať nielen návrh tých zariadení, ale potom aj prevádzku. Takže takto vyzerá parná turbína. Takže vlastne takto ako je privedená para, to je ako regulačný ventil do tej turbíny, no a postupne expanduje toto je vysokotlakový diel turbín, čiže vidíte, koľko stupňov je tam v tom vysokotlakovom diele, v tejto turbíne. To je relatívne malá turbína, 50 MW má táto turbína iba. No potom para z toho vysokotlakového dielu ide naspäť do kotla, sa prihrieva, no vstupuje do nízkotlakového dielu a tam vlastne, aby tie lopatky neboli príliš, proste aby z pevnostného hľadiska a z toho hľadiska účinnosti boli proste konštrukčne možné ich vyrobiť, tak často tie nízkotlakové diely sú dvojprúdové. Čiže takto privádzaná je para a prúdi na jednu stranu, aj na druhú stranu expanduje, no a potom vlastne tá para na výstupe je odvádzaná do kondenzátora. Čiže takto vyzerá taká veľmi zjednodušená schéma parnej turbíny kondenzačnej, čiže para z kotla, alebo aj vlastne z parogenerátora v jadrovej elektrárni. No a para expanduje, čiže na konci je kondenzátor, ale treba tam vlastne ešte ohrievať tú vodu, kondenzát, pred vstupom do kotla. No a nejaká para sa môže aj odvádzať na nejaké technologické účely, tak napríklad v Novákoch a Bohunice, Jaslovské Bohunice z V2 je vykurovaná aj Trnava, aj Hlohovec, aj Leopoldov. Čiže vlastne to sú odberové kondenzačné turbíny. To teplo, ktoré sa vlastne odvádza z kondenzátora, tak je odvedené z toho cyklu. Čiže vlastne aj 2/3 tepla, ktoré je ako v tom palive, je odvedeného v chladiacej veži, takže tým aj tá účinnosť je potom 35% do 40%. No ale je vhodné to, ak je možné teplo na výstupe tej vystupujúcej pary využiť. Takže vlastne sú tam výmeníky, na výstupe z tej turbíny je výmeník, no a ohrieva sa voda, pára, proste čo je ako treba. Takže vlastne toto je potom už systém napríklad horúcovodu a takto sú potom vykurované sídliska, mesta, takisto aj v Bratislave to tak je. Spaľovacia turbína. Tak často vlastne v nemčine, v angličtine je gas turbína a takto, takže vlastne takýto pojem sa používa a vlastne tej našej terminológii je to tak trošku spresnené, pretože tá spaľovacia turbína pozostáva z kompresora, čiže vlastne nasáva sa vzduch, aby toho vzduchu proste bolo veľa a potom spalín, tak vlastne treba ho stlačiť. Ten stlačený vzduch potom je privedený do spaľovacej komory. Na výstupe sú spaliny, ktoré majú okolo 1100 stupňov v tých moderných spaľovacích turbínach. No a potom tento stroj, to je tá plynová turbína. No a ten užitočný výkon sa využije, napríklad poháňa generátor, alebo môže tam byť nejaký motor, alebo v tých regulačných staniciach plynu prečerpávacích kompresory poháňa takáto spaľovacia turbína. Takže takto vyzerá tá zjednodušená schéma spaľovacej turbíny. No a tu je vidno modernú turbínu spaľovaciu, takže nasáva sa vzduch,
je stlačaný kompresorom, spaľovacia komora, no a tuto máme vlastne tú plynovú turbínu a spaliny potom vlastne odchádzajú. Tak buď ako tu je naznačené komín, ale sú to spaliny, ktoré majú okolo 450-500 stupňov Celzia, takže vlastne veľa energie takto vlastne odchádza do komína. Čiže je dobré to teplo využiť, tak buď vlastne tie spaliny sú privádzané do kotla, povedzme aj na odpadné teplo, utilizačného kotla sa privádzajú tieto spaliny a potom ten kotol je buď horúcovodný, párny, podľa potreby. Alebo ešte je to lepšie, že výhody tých dvoch cyklov, tej párnej turbíny, párneho cyklu a cyklu spaľovacej turbíny sa spoja. Takže vlastne ten kotol, tuto ako na výstupe, je párny, vyrába paru, ktorá potom expanduje v párnej turbíne a to sú vlastne tie paroplynové cykly. A výhodou paroplynových cyklov je to, že vlastne ten elektrický výkon tej spaľovacej turbíny a párnej turbíny je skoro taký istý ako tepelný výkon potom odvádzaný z toho kotla. Čiže vlastne pri tej výrobe tepla požadovanej, a tá je limitovaná, že mestom, priemyslom a takto, ale tej elektriny je treba podstatne viac. Takže to sú veľmi zaujímavé zariadenia, paroplynové cykly. No a toto poznáte. Takže vlastne spaľovacia turbína poháňa ventilátor. Čiže ventilátor sa točí, časť vzduchu potom je vedená do kompresora, potom tu je spaľovacia komora a tuto je vlastne plynová turbína. Čiže vlastne tie spaľovacie motory sú podstatnou súčasťou leteckých prúdových motorov. No a ten nasatý vzduch, potom proste reakcia a takto tie velikánske lietadlá letia a vlastne sú prevádzkované. A skutočne tá bezpečnosť tých strojov musí byť vysoká, lebo keď na Zemi vlastne je nejaká porucha, tak je to nepríjemné. Ale vo vzduchu, že zase sú tam iné tie podmienky, ako sú letci školení, ako sú tie lietadlá konštruované a takto. Ale ozaj tá bezpečnosť, spoľahlivosť je veľmi dôležitá. Zase tie súčasné autá, aj benzínové, aj naftové, vlastne aby sa viac vzduchu dostalo do vlastne piesta, do toho vlastne spaľovacieho motora, tak vlastne robí sa to tak, že spaliny sú vedené zase k plynovej turbíne, expandujú a takto potom vlastne tie ochladené spaliny s zníženým tlakom sa dostávajú mimo. A tá spaľovacia turbína poháňa vlastne kompresorík, ktorý stláča vzduch, čiže viac vzduchu sa potom dostane cez ten chladič a dostane vlastne do toho spaľovacieho priestoru. A tak vlastne z toho objemu, toho motora, toho válca sa dostane väčší výkon. Vlastne turbíny, čerpadlá, to sú všetko ventilátory, kompresory, to sú prúdové stroje, takže vlastne to, čím sa zaoberal na počiatku profesor Stodola, tak to sa všetko ako využíva v tých prúdových strojoch. Tepelné čerpadlo, tak vlastne v Ženeve, v Ženevskom jazere je vlastne teplota jazera, ja neviem koľko je, 10-15 stupňov, čiže je tam veľká energia, ja neviem, v Dunaji obrovská energia je v tých riekach, ale je to nízkopotenciálne teplo. Čiže vlastne ťažko je ho využiť, tak toto je tepelné čerpadlo
a vlastne tam nejde o to, že je to čerpadlo, že proste nejaké médium sa dopravuje, ale vlastne to nízkopotenciálne teplo cez výparník, alebo takto to celé funguje, že vlastne tu je nejaké médium, ktoré má nízku teplotu varu, čiže to nízkopotenciálne teplo sa využije na to, že v tom výparníku vznikne para, tá je potom kompresorom stlačená na vyšší tlak, na vyššiu teplotu a takto vlastne to ohriaté pracovné médium sa dostane do ďalšieho výmenníka, do kondenzátora a to kondenzačné teplo je odvádzané potom na nejaké využitie, napríklad na vykurovanie. Takže vlastne v Ženeve radnica je, neviem od ktorého roku, 20. alebo tak nejako veľmi dávno, celé 10 ročia je tepelným čerpadlom vlastne vykurovaná. A vlastne tepelné čerpadlá, o nich počujeme, čo ja viem, takých 20 rokov, čo sa tak ako komerčne presadzujú. A vidíte, že vlastne mal nápad, myšlienku, realizoval a takto to funguje doteraz. No a vlastne tiež je veľmi výhodné, ukážem to o chvíľočku, teplo vlastne sa dá, teplo potrebujeme stále, že teraz sú chladné dni a vlastne sme aj prestali kúriť, tak sme ako nervózni z toho. Takže to teplo je veľmi potrebné ako v našich domovoch, pracoviskách a takto. No a tie dá sa vlastne centralizovanie alebo decentralizovanie vlastne pripravovať. Takže na Slovensku stále sú tie úvahy, že či veľké systémy centralizovaného zásobovania teplom alebo či vlastne každý dom, panelák má svoju kotolňu a proste stále dookolo to tak je. Tak vlastne z toho energetického hľadiska vám ukážem, že ako to celé funguje. No a tej potrebe tepla vlastne treba dobre navrhnúť zdroj tepla a môže to byť taký zdroj tepla, kde je iba monovýroba, čiže sú tam iba kotly, alebo je tam kombinovaná výroba elektriny a tepla. Čiže môžu tam byť ako v teplárni, môžu byť kogeneračné jednotky, môžu tam byť párne turbíny, kondenzačné, protitlakové, môžu tam byť spalovacie turbíny, paroplynové cykly, proste všeličo tam môže byť. Treba vlastne podľa tej potreby tepla počas roka navrhnúť ten zdroj a potom to aj prevádzkovať. Takže to porovnanie centralizované, decentralizované zásobovanie teplom možno urobiť z rôznych hľadísk, tak napríklad primárne zdroje. Čiže koľko toho paliva sa spotrebuje, čiže to súvisí potom s nákladmi, variabilnými nákladmi na výrobu toho tepla, ale aj s produkciou emisí. No, čiže najskôr je toto proste, to je vlastne ako fyzika, energetika. No potom náklady na teplo, tak tam už proste sú ceny plynu a proste úrad pre reguláciu sieťových odvetví, všeličo ďalšie. Produkcia emisí, tá súvisí s tým, ako koľko toho paliva sa spotrebuje. No a ešte treba rozlišovať emisie a emisie. Čiže vlastne tým, že sa fosílne paliva spalujú, tak vznikajú emisie, oxidy dusíka, síry, oxid uholnatý, tuhé znečisťujúce látky. Teraz sa veľmi hovorí o emisiách oxidu uhličitého, je to skleníkový plyn, ale v podstate je to tak, že keď uhlík horí, tak buď horí úplne nedokonale, že sú tam sadze, alebo tak, že tam vznikne oxid uholnatý, čo je ozaj dráždivý, jedovatý plyn, alebo keď je dokonale horí ten uhlík, tak to je oxid uhličitý. No ale CO2 je to skleníkový plyn a dá sa vlastne klimatické zmeny zrejme, ako už nerozmýšľame, či sú alebo nie sú. Takže je potrebné znižovať produkciu tých skleníkových plynov. No a vlastne tie emisie sú produkované v tých spaľovacích zariadeniach, no a potom sú komíny,
a tými komínmi sú rozptylované. No a keby a je dôležité vlastne, aká je koncentrácia tých škodlivých látok v tej vrstve, ako sa my pohybujeme. Čiže vlastne meste, auta, potom ako keby boli kotolne v každom paneláku, tak vlastne tie komínové vlečky z tých komínov, tých susedných domov, vlastne podľa smeru vetra, rýchlosti vetra sa nejako prúdia. A je to ozaj také nepríjemné, že môžu nejaké konkrétne byty byť takto ako zasiahnuté tými emisiami. A ozaj, keď sa spaluje zemný plyn, tak skoro žiadnu síru neobsahuje, ale oxidy dusíka sú nepríjemné. Takže vlastne to tam je. A to skoro ani nevidíte, keď je prevádzkovaná kotolňa na zemný plyn, tak z toho komína ako keby žiadne spaliny nevystupovali. Až vtedy, keď sa ochladí, tak vidíte vlastne, tá pára kondenzuje a vidíte proste takú vlečku bielu. Čiže to je vlastne kondenzovaná pára. Takže takto všeličo sa dá ako potom ako porovnávať. Tak ten príklad, ktorý chcem tak ešte v krátkosti ako predstaviť, je takto, že vlastne máme proste nejakú spotrebu tepla, nejakého sídliska, proste nejakú rovnakú, a potom by sme porovnávali, ako je s tou spotrebou paliva. Takže domová kotolňa, čiže tuto máme teplo v palive 100%, účinnosť toho kotla nech je 90%, takže vlastne tá komínová strata a ďalšie straty tvoria 10%, a tých 90% to je vlastne to teplo, ktoré sa potom dá využiť. Ale keď to ideme z tej druhej strany, že vlastne toto teplo my potrebujeme, tak to je 100%, a keď potom ideme naspäť, tak vlastne to odpadné teplo tvorí 11%, čiže v tom palive musíme mať 111% toho tepla, ako vlastne to je to teplo na kúrenie prípravu teplej vody. Takže toto je monovýroba tepla. Tuto je kombinovaná výroba tepla a elektriny, takže príklad je tepláren s protitlakovou parnou turbínou. Takže zase potrebujeme 100% tepla a vlastne ten zdroj tepla je vzdialený od konečnej spotreby, tak tepelné straty v rozvodoch nech sú až 18%. Čiže vlastne primárne rozvody, výmenníkové stanice, odovzdávacie stanice tepla, sekundárne rozvody. Takže vlastne na výstupe z toho zdroja musíme mať 118% tepla. No a toto teplo, to je vlastne kondenzovaná para v tom výmenníku. A tá para predtým prúdila protitlakovou turbínou. Takže vlastne tam bol ten výkon, keď tu je 118, neviem, kilowattov, megawattov, tak tuto je 45 kilowattov, megawattov. Takže vlastne spolu, keď sa to spočíta, tak tuto máme vlastne, koľko tepla je v tej pare, ktorú musel vyrobiť kotol, potom vlastne komínová strata. Takže nakoniec tuto máme v palive 204%, alebo proste nejakých jednotiek megawattov, megawatt hodín. Čiže na to, aby sme tuto mali 100 jednotiek tepla, rovnako ako pri tej monovýrobe, v tomto prípade v palive musíme mať 204 proste tých jednotiek. No ale takto to nemôžeme porovnať, pretože vlastne toto je len monovýroba tepla a tuto k tomu istému teplu ešte máme priradený aj elektrický výkon. Čiže ak to chceme ozaj porovnať, koľko paliva sme spotrebovali na to, aby sme dodali rovnaké množstvo tepla pri monovýrobe a pri tej kombinovanej výrobe, tak musíme si pomôcť tak, že vlastne túto elektrínu, ak nevyrobíme v teplárni, tak musí byť vyrobená v elektrárni, kondenzačnej elektrárni. Čiže takýto istý výkon alebo takéto množstvo elektriny musí vyrobiť tá kondenzačná elektrárna.
Tie kondenzačné elektrárne, keď majú účinnosť 35%, tak vlastne toľko to tepla odchádza v chladiacej veži, takže vlastne v tom palive je 128 tých jednotiek. Takže vlastne keď chceme ako porovnať monovýrobu tepla s kombinovanou výrobou tepla elektriny v teplárni, tak vlastne toto palivo, ktoré by bolo spotrebované na výrobu rovnakého množstva elektriny v kondenzačnej elektrárni, musíme odpočítať. Čiže 204 minus 128. Takže tu sú také nejaké podmienky, za ktorých to bolo rátané. No a tu sú ako porovnania. Takže vlastne hovorí sa o tom, že vlastne toľko to tepla treba dodať tými všetkými spôsobmi, 100% alebo nejaký jednotka v megawatthodinách. Čiže ak sa kúri elektricky, tak táto elektrina musela byť vyrobená v elektrárni. Čiže ak tá elektrina je vyrobená s účinnosťou 48%, tak vlastne v tom palive na 100 MWh tepla máme 224 MWh v palive. Keď tá účinnosť je nižšia, tak až 307. Čiže vidíte, taká je spotreba energie, keď sa kúri elektricky. Tuto máme kondenzačné kotly, tak tam je to nejako 102, to je monovýroba. Tepelné čerpadla, tak vlastne časť tej energie je vlastne vyrobená. Je treba vlastne elektrinu na prevádzku tých tepelných čerpadiel, takže tam je to takto celkom zaujímavo. Tu sú monovýroba tepla, ale vlastne vo väčších zdrojoch, tak tam sa prejavujú tie tepelné straty. Ale ako náhle ide o kombinovanú výrobu elektriny a tepla, že vlastne na to, aby sme dodali tých 100 MWh tepla a odčítame to palivo, ktoré by sme potrebovali na výrobu rovnakého množstva elektriny, tak vidíte, že na to teplo pripadá menej ako 100%. A kuriózne je to pri paroplynovom cykle, že toľko, ak je výkon elektrický, tak podobne je výkon aj tepelný. Čiže veľa elektriny sa vyrobí. Čiže nakoniec ten paroplyn vyzerá tak pri tej nižšej účinnosti, ako keby vlastne bol zdrojom ako toho paliva, napríklad plynu. Čiže tu je vidno, že ozaj tam, kde sa dá na zásobovanie teplom vybudovať zdroj, kde je kombinovaná výroba elektriny tepla, čiže zase sú tam turbíny, parné, spalovacie, po prípade ako miestové motory, kogeneračné jednotky. Takže je to výhodné z energetického hľadiska. Aj napriek tomu, že sa zarátavajú aj straty, tepelné straty v rozvodoch. Čiže z tohto energetického hľadiska je to jasné, ale potom je zase prídu ekonómovia, politici a proste výsledok je inakší. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne.